Takže ahojte, dnes je pondelok, vysledujete ďalšie video z cyklu 365 dní a keďže nám začínajú pomaly najrôznejšie eventy a akcošky, tak som si povedal, že spravím taký pozvánkový videoblog a hneď tu mám pozvánky na 3 aprílové eventy. Dnes zo začiatku tu máme veľkú akciu pre všetkých kávomilcov. 12. až 13. apríla sa totiž uskutoční Coffee Fest Slovakia. Ten sa uskutoční tradične v Sheraton Hotel Bratislava, dvojdňová mega akcia, takže si to určite všetci kávomilci super užijú. Medzi tým bude ešte Foursquare Day, to všetci fanúšikovia Foursquare vedia, kedy je, myslím, že nemusím nejako špeciálne pripomínať dátum. No a 26.4. sa uskutoční WordCamp, konferencia pre všetkých fanúšikov a používateľov a vývojárov redačného systému WordPress. Na moju smolu nebudem ani na jednej akcii, keďže, alebo šťastie, neviem, keďže budem momentálne v Thajsku, takže budem to všetko sledovať tak z diaľky a dúfam, že si všetky eventy na apríl užite úplne luxusne. Dobre, toľko dnešnému videu z cyklu 365 dní. Dnes to bolo krátke a ja sa s vami teším znova zajtra. Ahojte.